Takže čaute, som tu opäť ja, Dandy Man Ome, a vítam vás pri ďalšom homerovom rane na Community World Mape 24 220 bodov, pán. Čo vám poviem, proste ide mu to. Je v tom dobrý, nech sa tým kľudne živí, veď to je frajerina. Anyways, napíšte dole do komentárov, ak sa máte, ne? Čo ste mali na obed a tak. Ich rozvíjame diskusiu. Toto vyzerá ako Underground Mongolsko. Eškere. Není problém. Máme tu China, Hong Kong, výborne, pan.